Bože. Počkej, čo spraví, keď je to pískne v papuli. Sa postí. Freja, čo to máš? No, už to chytila, počkaj. Pískni s tým. Neboj sa. Nehaj to. Už sa toho bojí. Nebojí. Čo to bolo? Nie, nepapaj, foťák. A to vieme, že nebude robiť zlobu, lebo sa bude hrať so sliepkou bez hlavy. Aha, už to má v papuli. No. A pískni s tým. A zahryzla do toho, ale slabo, tak je to fúčalo na nohu. Pozerala, že čo je to fúči. Na Veruška, ukoristila si zliepku? No, zastehno, najlepšie. Pískni s tým. Frejuška, silno zahrízni.